desiatú priečku si zatiaľ drží Miloš Bernátek a jeho Suzuka 1600. Trieda M5. Takže momentálne to bude, čo sa týka tried, vyrovnaný súboj. Takže Bavorák versus Suzuka. Čas 9.21. Zatiaľ to určite nestačí na polepšenie a každopádne Miloš Bernátek 9.18 a maximálka v cieli 229. Takže momentálne to bol výrobný.